Dovolte mi predstaviť blogerku, ktorá podporuje nás Slovákov, Michaelu Michalovú. Dobrý deň. Ja som žena, tak pokúsim sa, aby ma bolo počuť. Ono vôbec nie je dôležité, kto som ja. Podstatné je to, že som človek, jedna z vás. A ja sa vám teraz pokúsim svojimi vlastnými slovami povedať niečo, čo máte možno vo svojich srdciach, aj vy sami. Začala by som slovami Edmunda Bárka, ktorý povedal: k víťazstvu zla postačí, keď dobrí ľudia budú sedieť so založenými rukami. A ja som presvedčená o tom, že mal pravdu. Za nás... Áno. Za nás nikto nič nespraví. Ja sa vo svojom živote snažím pridržať takých troch základných hodnôt, ktorými sú sloboda, pravda a láska. Sama neviem, prečo je to práve v takomto poradí, je to tak nejak intuitívne, inštinktívne. No, keď si predstavíte, že stratíte slobodu, tak v tej chvíli strácate samých seba. Svoje slova, srdce, dušu. Nože keď sa ponoríte do hĺbky tohto deštruktívneho, bezohľadného systému, v ktorom si spravodlivosť musíte kupovať, zdravie musíte obetovať, pretože starší ľudia už nemajú peniaze na to, aby si kúpili nielen lieky, ale aj zabezpečili základné potreby. Keď ľudskosť s morálkou sú tu len vtedy, keď to mocným vyhovuje. A keď, áno, pred voľbami. Tak v tej chvíli si uvedomíme, že vlastne sme sa stali vazalmi vo vlastnej krajine. A že si budem sedieť doma na zadku v tej krásnej bubline a tváriť sa, že sa ma tá hniloba, smrad netýkajú. Lenže niečo vo mne plakalo a kričalo: naozaj sa ťa to netýka? Sú to aj tvoje reťaze, ktorými ťa deštruktívny systém spútal. Sú to lži, ktoré sú hádzané aj na tvoju hlavu. Budeš ticho, alebo budeš odvážna. Áno, pôjdeš s kožou na trh. Položíš srdce na dlaň nechránené. Budú na teba plúť, hádzať kamene, ale budeš žiť. A nie je práve toto posolstvo, kvôli ktorému sme prišli na tento svet? Žiť ako ľudia. Ja som presvedčená o tom, že vy všetci máte vo svojich srdciach rovnakú túžbu ako aj ja. Aj tam tí páni policajti, čo tam stoja, určite túžia potom, aby naša krajina si vzala späť svoju suverenitu. Viete, vravia nám: Dobre, keď ma zbijú, tak prežijem. Vravia nám, že máme byť ľudskí. Najrôznejšie osobnosti vyzývajú k ľudskosti, ako keby tá bola na povel. Raz, dva, tri, sme ľudskí. Raz, dva, tri, sme hyeny. Viete čo? Ľudskosť. My sme sa narodili ako ľudia. Ľudskosť máme v krvi. Aj naši detkovia boli ľudskí. Pradetkovia boli ľudskí. Prapradetkovia boli tiež určite ľudskí. Ale ak im chceli už zobrať aj pôdu pod nohami, tak verím, že to nedopustili. A som presvedčená o tom, že to, čo sa z nás pokúša vysať ľudskosť, je tento bezohľadný, deštruktívny systém, v ktorom majitelia zemegule môžu beztrestne zabíjať, rozvracať krajiny, drancovať. A preto teraz ja, obyčajný človek,
vyzývam vás nielen k ľudskosti, ale aj k zachovaniu zdravého sedliackého rozumu. Pretože my ja si myslím, že tým nestratíme žiadnu ľudskosť. Práve, že si zachováme aj spravodlivosť a čestnosť. Pretože nie je našou povinnosťou pýkať za hriechy iných. Tento deštruktívny systém chce riešiť deštrukciu, ktorú sám spôsobil ďalšou deštrukciou. Viete, ja som len tichý pozorovateľ, ale mám taký pocit, že elita má taký cieľ nedopustiť, aby sa zjednotila Európa s Áziou. A urobia všetko preto, aby priniesli do Európy chaos, strach a násilie. A na toto im majú poslúžiť imigranti, ktorí budú jednou z bojujúcich strán. Skúste sa zamyslieť nad tým, kto má byť tou druhou stranou. Nemusím mať IQ 150, aby som nepochopila, že už v dejinách ľudstva sme si mohli všimnúť, že veľké vojnové konflikty mali vždy podtón náboženstva. A toto máme teraz. Je to pravda. Áno. Viete, Maďari majú Orbána, Češi Zemana. Koho máme my? My máme jeden druhého. To je dobre. Teraz už naozaj nie je čas, aby sme hľadali to, čo nás rozdeľuje, ale naopak to, čo nás spája, to, čo máme spoločné. A to je naša túžba po pokojnom, dôstojnom živote, bez rinčania zbraní. Viete, môj hlas je tichý, ale keď nás naraz zakričí 1000, 10 000, tak nás už hádam začujú aj tí majitelia sveta, ktorí ako keby ohluchli a oslepli. Použijem slova matky Terezy, ktorá povedala, všetci cítime, že to, čo robíme, je len kvapkou v oceáne. Ale z oceána uvodnia, kam práve táto kvapka bude chýbať. Tak sa teda spojme a pokúsme sa vytvoriť niečo nové, krajšie. Na začiatku bolo slovo, myšlienka. Verte, že kolektívna myseľ je taká silná, že dokáže robiť zázraky. Pochopme, uvedomme si, že je v našich silách stvoriť krajší svet. Stačí len jediné. Chcieť. Ďakujem, ľudia. Ďakujem, Miške.